Dobré ráno! Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Ježiš, meno nad všetky mená. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. My na skále vieku stavíme, na Ježiši vieku skále. My na skále viečne trváme, nechť bouř tu zúči stále. 21. jún, pravá skala. A všetci pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skaly, ktorá išla za nimi. A tou skalou bol Kristus. 1. Korinťanom 10. kapitola, verš 4. Keď v dávnej dobe putoval národ Izraela pod vedením Mojžiša z egyptského zajatia do Kanánu, Boh zariadil, aby z rozbitej skaly na horebe tiekol živý potok, ktorý ich občerstvoval na púšti. Počas celého putovania, kdekoľvek to bolo potrebné, bol tento ľud zásobovaný vodou skrze zázrak Božieho milosrdenstva. Voda však z horebu netiekla pozdĺž ich cesty. No kdekoľvek na tejto dlhej ceste potrebovali vodu, tam zo skalných trhlín vytriskol prameň vedľa ich tábora. Bol to Kristus, ktorý mocou svojho slova spôsobil, že pre tento národ všade tiekli osviežujúce prúdy vody. Pili z tej duchovnej skaly, ktorá ich sprevádzala, a tou skalou bol Kristus. 1. Korinťanom 10.4. On bol zdrojom všetkých časných aj duchovných požehnaní. Kristus, pravá skala, bol s nimi počas celého dlhého putovania. Nebudú žízniť, keď ich povedie po pustinách. Dá, aby im zo skaly vytekali vody a roztrhne skalu a budú sa liať vody. Bežali po vyprahnutých miestach ako rieka. Izajáš 48.21 a Žalm 105.41. Skala, ktorú Mojžiš udrel palicou, aby sa rozostúpila, bola obrazom Krista a prostredníctvom tohto symbolu sa vyučujú najvzácnejšie duchovné pravdy. Tak ako z rozbitej skaly vytekali životodárne vody, tak z Krista, zraneného pre naše prestúpenia, zbitého pre naše neprávosti. Izajáš 53.4-5. Vyteká prúd spásy pre stratený rod. Tak ako mal Mojžiš udrieť na skalu iba jeden raz, tak mal byť Kristus raz obetovaný, aby niesol hriechy mnohých. Židom 9.28. Potrebné je len to, aby tí, ktorí hľadajú požehnania jeho milosti, prosili v Ježišovom mene a vylievali túžbu srdca v kajúcej modlitbe. Takáto modlitba priniesie pred Pána zástupov Ježišove rany. A vtedy nanovo vytriskne životodárna krv, ktorej symbolom boli prúdy živej vody za čias Mojžiša pre Izrael. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.